Môžeme ísť od Domčeka. Tu bývame? Tak si tu počkajte, ja idem do obchodu. Chlapci, si tu natočia a ja idem do obchodu, počkaj. Dobrý, ne? Sorry. Čo si prosíte? Jeden hambač si prosím. Nie, to bude. Tu máš, páči sa. Počkaj, tu nám máš mäsko. Mäsko a hambač. Kuri. Oj, chlapče. Buzera pojebaný. Ej, nezaplatila. Policajti. Počuješ to, že policajti? Ty buzeráta. Ty hambačka. Uteká nám na koni. Poďme za ňou. Počkej, daj mi to, ty hambač, ja chcem mať ten mobil. Daj, počkej, daj mi to. No, hambač. Čo? Na koni utekáš, inak to sa dobre jebe o zem, že? Ty predné nohy. Tak naozaj som koni do piči. Ja sa najebnem o to. Ani ja sa nemusím jebnúť, ale keď ideš celou silou, tak sa jebneš. Dám oličko? No daj. To by si tak vyjebal, ne? A tak je Dominika. Dominik, ty čo sa tam jebeš? On ide na vláčik. Prečo sa so mnou nebavíš? Ty vypadni. Au, ty si jebko, vypadni, choď preč. Choď Johnny, za kuriu, choď tam. Choď tam, Ježiš. No. Kurinko. Kuri mám iný prdel. Čo ti jebe? To už je druhý človek, ktorý ho si dneska vyjebal na zem. Ja idem do Domčeka. Kto ide so mnou do domu? Tu je môj prisvetajný ukryt pred hambačmi. Fuj, ja mám ukázal prdel. Kde je? Kuri. Dole, dobrý si, nelez mi na dom, to sa volá vandalizmus. Choď preč. Choď, ty debilko, sa nemôžu posunúť. Choď preč. Jeden aj druhý, poviem to mami. Idem vás tu zavrieť. Ukáďte sa, idem to zamknúť. Ste vo väzení. Utek z väzenia. Idú fizli. Do piči. Dobre, stačí.